slovak.ch, tvoj švajčiarsky sprievodca. Dnes na tému lehota na výmenu ŠPZ vo Švajčiarsku. Ak sa presťahujete do Švajčiarska a priveziete si auto so slovenskými značkami, začína vám plynúť lehota na ich výmenu. Štandardná lehota je 12 mesiacov od momentu, keď ako rezident začnete vozidlo vo Švajčiarsku používať. Auto na švajčiarskych značkách je však finančne náročnejšie, preto sa mnohým do výmeny nechce. Niektorí sa snažia systém obísť tým, že auto prepíšu na rodinu na Slovensku. Ani to však nepomáha. Úrady posudzujú, kto vozidlo reálne používa a kde sa dlhodobo nachádza. Osobitná situácia nastáva pri dočasnom colnom povolení 15.30. To umožňuje používať zahraničné značky aj dlhší čas, napríklad zahraničným zamestnancom spravidla do 2 rokov alebo študentom počas trvania štúdia. Nejde o automatické predĺženie lehoty, ale o osobitný režim, ktorý musí byť riadne schválený. Predĺženie po 2 rokoch je možné len vtedy, ak sa preukáže, že pobyt zostáva dočasný. Ak dočasné povolenie nemáte a ste rezident, platí jednoduché pravidlo. Sledujte si 12-mesačnú lehotu. Po jej uplynutí riskujete vysokú pokutu a komplikácie pri prípadnej nehode. Najbezpečnejšia cesta je jasná. Ak tu žijete a jazdíte, vybavte registráciu včas.